Ahojte ľudia, vítam vás z nového videjka. Máme tu pokračovanie. Takže Laure sa to moc nedarí. No tak ty asi dneska možno ani neutečieš. No to by sa musela byť nejaká poriadna hráčka. Toto som presne vedel. A dúfam, že už sa mi to viacejkrát nestane. Ja som stále, kde je tá gula. Gulička. Dobre. Idem. Vy nám napíšte, či vás bavia takéto videá. Z oby. No, nie z väznice. Áno. Dobre. Čo? Čo bolo? Keby ste ma teraz... Dobre, mne sa to podarilo. Maria, pardon. Mne sa to podarilo. Mne tady píši to... Prvýkrát sa mi to podarilo. Hurá. Super, máme to. No ahoj, ale tady tento ma asi hneď chytí. Ale ja môžem toto stlačiť a rovno sa môžem nechať chytiť. Alebo viete čo, radšej sa nenechám chytiť a radšej utečiem. Toto je nejaké do želára ich chceli poslať. Hopa, do želára. Ja ako iné už toto vedenie vôbec nebudem, pretože je normálne už 10-krát na väzení. Ani variť nevedia. Ešte tady budeme mať kuchára. Už sa teším na ňo, ako ho spapám. Hám. Sa teším, ako ho takto s palicou zmlátim. Pozrite, takto viem búchať. Lebo chcem mať pokoj od ňoho. Takže tu budeme skákať ďalší parkour a dúfam, že sa mi to podarí, lebo už nevládzem. Vidíte, že tu sú aj druhí väzni, ktorí chcú utiecť. Že? Ľudka? Že Laura. Hopa. Pijeme drinčík a pozrite, aký som rýchly. Hopa. Čo bolo? Hop. Ale Laura, čakaj na mňa. Hopa, spadol som úplne zbytočne. Ale kde si? Kde si? Kde tady? Ty už si až tam? To nechcete vedieť, kde až je. Úplne ďaleko než ja. Takže ja neviem skákať, mne to nejde. Nesmej sa. Aj ty si ukradla peniaze a kvôli tomu som ja tu. Kvôli tebe iba. Takže sa nesmej. Určite áno. Určite, no áno, určite na 100% to tak bolo. Dúfam, že ste to počuli, čo hovorila. Lebo to už nie je s ňou normálne, ona má teraz proste nejaké zlé obdobie. Asi keď bola v tom Španielsku, nebolo moc dobré jej, asi sa tam nadýchala nejakých zlých látok, alebo čo. Nie, teraz má konci. No, dobre ti tak. Dúfam, že tam budeš seklá navždy. A dúfam, že už sa mi to podarí. Dobre, prosím, dajte odber a like, aby som to dokázal. Čo je? Nie. Ale to nepotrebuješ tam na to už. Bohužiaľ som musel skočiť, lebo som ten drink proste vygrgol. Ako keby sami ste to videli teraz. A napíšte fakt do komentáru, že sa to fakt stalo, že som to vygrgol. Opa, Gamma Star. A napíšte rovno aj do komentáru, že či je Laura noob. Bo ja si myslím určite, že áno. Úplne. Nie, ale ono to nevie skákať. To sa nedá. Škoda, že nemám Robuxy, že by som podváďal. Hop. A dúfam, že už sa mi to podarí. Napíšte do komentáru, že či sa mi to fakt... Viete čo, ani to už dávno nemusíte robiť. Už to rovno ani nemusíte robiť, už mám možno milión končatín zlomených z tohto. Hopa. A dúfam, že už sa mi to podarí teraz. Na 150. pokus. A ľudská Laura ma už tam čeká. Že? Posledný skok. Yes, podaril sa mi.
Konečne? Vedeli ste, že to dám? Laura. Mám, Laura má minus 1000 aura. No konečne. A čo teraz? Tady úplne neviem, čo mám robiť. Chceš to vedieť? Tak sem pôjdeš a takto si zoberieš rebrík. Oh my god. Takže teraz pôjdeme na naše miesto a sem sa dostaneme. Tak. 7? Tam bolo 6-7. Ne. Napíšte, že do komentáru, že či 6-7 alebo 6-9. Prečo som to posunula? Si veľmi hrozná, Laura. Veľmi agresívna. Laura, ja ti strašne ďakujem, že si mi toto spravila. Ja ti toto neodpustím. Ja som ani si nepýtala odpustenie. Dobre, a teraz už by som to mohol dať. Laura je bez. No, je veľmi. Dobre, už to mám, hurá! Takže, keď budete chcieť ďalšie pokračovanie, tak nech je na tomto videu Počkej, som mal? nech je aspoň na tomto videu aspoň 20 lajkov. Že, Laura? Počkajte ľudia. Počkajte. No, je strašne. Dobre, takže, dobre, už môžeš to dať preč? Dobre, takže, keď budete chcieť ďalší part, tak, keď budete chcieť ďalší part, tak dajte na toto video aspoň 20 lajkov a bude ďalšie pokračovanie, ale už odtiaľ to, že, Laura? Takže pre dnešné videjko by to mohlo byť všetko, dúfam, že ste si videjko užili, tak ahoj a daj odber. A like.